Dobre, poď. Dobre, takže... Zapínam stopky. Či? Ne, ešte ne. Až keď si to prvýkrát stričí do huby. Fuj. Otvára sa to? Počkaj, ukáž, čo to je na kameru. Kubo. Vidíš to? Kubeno. Počkaj, otvorí to. Dajte mu nožničky niekto. Ne, to tam má taký skarpič. Fuj. Ovoňaj to? Ukáž, daj záber. Fuj. Jedna? Tam je nejaké? Také väčšie si dá. Také väčšie si dajte, no. Áno. Ale áno. Kámo. Fuj, jak to vyzerá, tak nechytne. No dobré, Niekto stopujte 30 sekúnd, hej? Dobre. No. na zdravie. Ide na to. 3, 2, 1, teraz. A celé. No. Altaj. Papaj šošovičku, no. To to? Ježiš. Počkaj, ešte. Dobre, Fredo, ukáž sa. Ešte 20 sekúnd. Ešte 10. No. Počkaj, ešte to nevidím, že by ich to spálilo. Poď ešte. Fredo, kúkni sa sem, ty blas. No poď, ešte. Ešte máte. Dobre, poď, už teraz, už si to daj. Fredo. Ja to odpadne. Daj si už to mlieko. Dá sa to vydržať. Tak daj si dve. Ešte jednu. Daj si ešte jednu. Už to začnem viac. Zober mu kýbel. 30 sekúnd? Áno, prešlo už dávno. Ja už si tam blížim. Už čakuje. A do piče, to páli bez toho. Ako náhle prestaneš, tak horí mi huba, chlapče. Uši ma páli. To nechce prestať. Fredo, je ti na grc? Červený jak paprika. To je ono. To úplne hrdlo páli. Keď je slabé, daj si ešte jedno. Fredo, nechceš ešte? Či poznáš, jak to klín sa vybíja klínom, ne? Ešte jedno. Paprikaš. Dajme to niekomu do chalasu. Koľko sa má To je normálne? silnejšie a silnejšie. Viem, že to je silnejšie a silnejšie. Niečo slzy, chlapče. Ty kokoska. Najlepšie utratených 5 eur na svete, že? Otvor oči, Fredo, ne? Že kaser. Krásna kulisa. Čo robíš? Čo ti jebe, to nechce prestať. Čo ja mu plaču, ty kokos. Fredo, tebe ide cez telesné, oné. Oheň z prdele pôjde. Ty teraz, ty. Ešte raz. Ešte raz. Jebe druhé najšikovnejšie papričky na svete. A Fredo, vieš, to budeš típať na dvakrát. Počkaj doma. No. Ty by bolo to mlieko pokazané ešte, víš? No. Však ja to veľa veľká. Normálne zápilok má červený, ty kokos od toho. Každý nádych a vidí boli.
Umeraj teraz. Poďte kúpiť zmrzlinu ešte. Už mi dochádza. Kámo, fuj. Fuj. Doďa mlieko. Dáte si moje čili kotič. No dobrý, čili. Všetko ma boli chlašťak. Fredo, ty vyzeráš hrozne, ty Aj uši ma bolia. Tak páli. Usia. Mali tak hajzo. Nechceš sa vygrcať? Tebe na hlavu. To máš také strknuté všetko. Proste, vždy keď sa nadýchnem alebo čokoľvek hovorí, to boli jak hajzo. Však za takú polhoďku to prejde, čo? Ty kokot. Tu mi došla zmrzlina. Ty si už všetko zožral. Oni sa po vodu sedia. A už to je lepšie, ne? Ne? Nie, vôbec mňa to furt balí rovnako. Ja hromné balí jak hajzo. No. S tomu ver, daj si ešte jednu. To ti vyrovná. To ti odíde asi, už prestane. Chlapče, to fakt, že ne. Bolo najšiplavejšie. To bola najhorší nápad na svete. Jak nás toto mohlo napadnúť? Bojuj. Nie, normálne nagrcaj som rieka už. Daj mu na piču. Poradne. Prečo si to spravila? No chalani, už 7 minút utrpenia máte za sebou. Už to bude iba lepšie. Si mal ešte do toho dať to oné špeciálne korenie, čo nám dali k tomu. Si do toho. Bez mlieka to sa nedá. Ja už nemám mlieko. Si mal kúpiť za kysánku. Koľko čo vám jebe, že to má 675 MB? 172 KB. Čo lepšie chlapče? Núchaš na sa, ja troška to. Čo chcete odkázať budúcim generáciám, čo to budú Ďalší pozerať? vyzývateľ, počkaj si ho stopneš, Dajte si to asi. Ale ja si to nedám celé, ja sa troška, no, na kotiči. Fuj, Počkajte, žranica.